vzácni hostia, rodáci. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala tu v Uhrovci. Na mieste, kde sa pred 210 rokmi narodil nielen výnimočný človek, ale aj duchovný pilier našej národnej identity, Ľudovít Štúr. Jeho odkaz presahuje dobu, v ktorej žil a zaznel aj v úvode z úst umelcov Idy Rapajčovej a Danubius Octet-Singers. Bol to muž hlbokých myšlienok a neochvejnej viery v silu národa. Bojoval za práva Slovákov, kodifikoval spisovnú reč a uvažoval o smerovaní celého slovanského sveta. Bol filozofom a vizionárom, ktorý nám ukázal, že sloboda, rovnosť a úcta k človeku sú základy, na ktorých možno stavať lepšiu budúcnosť. A jeho myšlienky nás dnes ako hlas pozývajú aj v týchto časoch byť viac ľudskými. Dovolím si zacitovať jeho slová, ktoré aj po viac ako 2 storočiach nestratili nič zo svojej aktuálnosti. Národ, v ktorého duši je hlboko zakorenená úcta k právam každého človeka a pre ktorého je samozrejmosťou, že všetci sú si rovní, nosí v srdci lásku k človeku a nerobí medzi ľuďmi rozdiel a navyše sa aj sám spravuje. Len takýto národ môže niesť v srdci pravdu, hovoriť hlasom čestnosti a kráčať dejinami so vstýčenou hlavou. Letia vetrom preletujú a dolinu zatemňujú. Jak tam clivo, jak tam mutno. I v tej chýške, jak už smutno. Nedávno sa po tých horách ladné spevy ozývali. Nedávno sa po tých horách a dolách letné vetry kolísali. Lež už hory onemeli, ladné spevy odleteli. Smutno teraz nad horami, kormútlivo dolinami, len hmly po nich usedajú, vetry s lístím šuchotajú, s lístím padlým, opadaným, od nich kruto pozráňaným. Čo i ty tak zadúmaní tu v tej chvíli na jeseni? Čo ti slza z oka padá, keď ju v páde nik nezbadá? Čo i ty tak v zadúmaní tu v tej chvíľke na jeseni? Mlčia ústa, slza vraví, na nej myseľ sa zastaví. Prišla jeseň, zlaté jaro, tá preč sa ubralo. A list, keď raz dolu padne, nikdá na strom nevysadne. I ten život, už k jeseni nachýlený, opustený. Odletel čas zlatý v svety, s ním nádeje jarné kvety. Už sa tu viac nezídeme, v jare žitia nestretneme. Slovenčina moja, krásne ty zvuky má.